Môj životný štýl je charakterizovaný môjim životným krédom, a to radosť zo života za akýchkoľvek okolností. Oblečenie a obliekanie je pre mňa mimoriadne dôležité, pretože vykonávam právnické povolanie a tak ako väčšina ľudí spoločnosti má spojených lekárov s bielými plášťami, tak väčšina ľudí spája právnikov s dobrými a kvalitnými oblekmi. Určitú úroveň obliekania od právnikov dokonca vyžaduje samotný zákon a poznám prípady, kedy sudca odročil súdne pojednávanie len z toho dôvodu, že prítomné osoby neboli dostatočne dôstojne oblečené. Využívam s radosťou pomoc odborníkov z oblasti odievania a som rád, že tieto služby na svetovej úrovni je možné dostať konečne už aj na Slovensku.